Takže štart prava 5 do ľavej 2, 50, ľava 5. Prava 5 do ľavej 2, prava 5 do ľavej 2, 50, ľava 5. Ľava 5, ľava 5. 30, ľava 10 druhá, ľava 10 druhá. 30, ľava 5 do pravej 5. Ľava 5 do pravej 5. Prava 5. 50, retarder sprava. 50, retarder sprava. Retarder sprava. A 20, prava 6. Prava 6. Druhá, do ľavej 10. Prva, druhá, do ľavej 10. Prava 10. Poď. Perfektne, 150, retarder sprava. Retarder sprava. 200, ľava 4 do pravej 10 dlhá. Ľava 4 do pravej 10 dlhá. Prava 10 dlhá. Do ľavej 4. Ľava 4 a 200 retarder zľava. Retarder zľava. Retarder zľava. Prava 8. Pravej 2 do pravej 5. Ľava 2 do pravej 5. A 300. Retarder zľava. Retarder zľava. Retarder zľava. 100. A ľava 2. 100 retarder sprava. 100 retarder sprava. Retarder sprava. A 50, ľava 2. Ľava 2. 50 a ľava. Retarder sprava. 300 retarder sprava. Retarder sprava. 150, ľava 1. Ľava 1. Ľava 1, za ňou 300. 300, retarder zľava. 300, retarder zľava. Retarder zľava. 30, ľava 5 šmíka. Ľava 5 šmíka. Ľava 5 šmíka. 80, retarder zľava šmíka. Retarder zľava šmíka. Zľava šmíka. 200 vpravo. Ľava 1 a 200 horizont. 200 horizont a 50 retarder sprava. Retarder sprava. 100, ľava 5, retarder ešte. Retarder. A 100 ľava 5. Ľava 5, šmíka. Ľava 5 šmíka. 50, ľava 1. Poď, ľava 1. 50, prava 1. 200. 200, retarder slama. Retarder slama. Retarder slama. Retarder slama. 150. 150, ľava 5 do pravej 3. Ľava 5 do pravej 3. Do pravej 3. A 200 vlastenka. 200 vlastenka na konci prava 2 do ľavej 5. 200 vlastenka prava 2 do ľavej 5. Prava 2 do ľavej 5. Prava 5 a poď 300 ľava 5. Poď. 200. Prava 4 šmíka. 10 šmíka. Prava 4 šmíka.
retarder sprava a 100, prava 2, 30, ľava 3, 30, ľava 3 a 50 do cieľa, 50 do cieľa, dobre, poď, ešte, dobre, pišta, paráda. Už sa viac asi nedalo spraviť, čo? Ešte boli tam chyby. Dajte. Ja som videl od teba na začiatku, že ideš do toho.